Dobrý deň, pokračujeme témou masky. Tak, ak si vlasy umyjeme šampónom, zdôrazňujem dvakrát, lebo prvýkrát dávame dole špinu z vlasov a druhýkrát, ak si nanášame šampón, tak šampón nám vyživuje pokožku vlasov a samotné vlasy. Tento šampón mám rada, lebo má výborný dávkovač. Je to takýto krásny, hustý šampón. Takže umýla som si už vlasy dvakrát šampónom. Ľahučko si vlasy osuším, čiže ľahučko vysajujem vodu z vlasov a idem používať masku. Maska, na rozdiel od balzámu, je v tom, že masku používame priamo na pokožku vlasov, čiže používame pokožka vlasov a na celú dĺžku vlasov. Necháme pôsobiť 2-3 minútky a spláchneme vlážnou vodou. Masku môžeme používať aj taký ako zábal, že si nanesieme na vlasy, dáme mikroténový sáčik a môžeme túto masku mať na vlasoch aj 5-10 minút a potom si zmijeme masku z vlasov. Čiže vždy používame rovnakú sadu šampón, masku a ešte používame aj tonikum na vlasy. Má takúto pipetu a nakvapkáme si ku korienkom vlasov. Je to veľmi dobrá výživa na naše vlasy a podporuje rast vlasov. Prečo používame masky alebo balzámy? Lebo po umytí sú naše to vlasy takéto otvorené, ako táto šiška, a vlastne potrebujeme ich zatiahnuť, tento vlas. Ak použijeme balzám alebo masku, tak náš vlas sa takto krásne zatvorí. Vedeli ste o tom, milé dievčatá a žienky? Ďakujem a teším sa na ďalšie stretnutie.